Dnes si ma počas našej hry veľmi prekvapila. A mrzelo ma tiež, že občas aj ja som ten dôvod, prečo tu chceš v tejto vile zdať. Nemyslím si, že by to takto malo byť a nechcem, aby sa tu niekto cítil nešťastne. A preto si aj myslím, že bude ľahšie, ak ti to uľahčím a rozlúčime sa. Chémia medzi jedným človekom a druhým je niečo, čo neoklameš. Aj keby si spravil hocičo, to neoklameš. Môžeš sa rozlúčiť s dievčatami? Ak by som mohla. Potom ťa odprevadiť, môžeš. Ak by som rada dievčatám. Nevlačne, budem aj ja. Som extrémne rada za to, že som mala tú možnosť poznať každú jednu zvlášť. Trošku iným spôsobom. Čo by ste neskutočné, mami. Moc si to cením a moc vám to prajem. Hlavne to prajem tej, ktorá si to zaslúži najviac. Ja verím, že na každého čaká nejaká tá eňo, ňoňo, krem de la krem, láska. A možno sa práve mne nepodarilo nájsť ju v tejto reality show, ale vôbec sa nebojím, že by na mňa niekde vonku nečakala.